To je Karvinská Strelka, Kurovský. Krivoruký bandita, Hudaček. Sa nečudujem, že s tým dáva góly. Podľa mňa úplne normálnu, nejaký záhyb. Neviem, aký má, ale jemu je jedno. Jemu aj keby metlu dáme, tak podľa mňa kde si zablúdi s tým. Toto je Majo Adamek, si myslím. Hej. On ich má vedľa mňa, tak preto viem, že to také má, že s tým hráva. Tak tento záhyb má len jeden hráč v lige, podľa mňa, Peťo Vrana, náš kapitán. Neviem, jak s tým dokáže vystreliť, ale keď je na to zvyknutý, tak dobre. Má to dosť rovné, no. Keď sme to skúšali s tým niečo spraviť, tak nešlo. A tak on vie rozohrať na jednu aj na druhú stranu, tak myslím, že to je tým záhybom asi teraz. Marko Daňo. To poznám pod naolepenia, lebo to majú len dvaja. Marko a Vilo. A tak veľké hokejky dlhé má len Marko podľa mňa v šatni. Na jeho výšku. Oni nevyužívajú pasku, ale tieto nálepky.